3 mety obsadené. Ja zakomentuješ to, prosím ťa? Zakomentuj to, prosím ťa. Máme 3 mety obsadené, 1 out a 1 bol. Práve teraz, že v podstate Slovanu stačí, aby 2 hráči dobehli a je koniec. Fighting Flies vedie 1-0, teda 11-10, pardon. Všetko obsadené. A na pálke to vyzerá tak, že Dušanovi Schneiderovi, ktorý je na pálke, moc nejde. Už teraz je to v podstate posledný inning, čiže situácia je viac ako kritická. Nie je kritická, ale nahnutá. Čiže potrebujú a no teda videli sme signál zo strany Slovanu. Je dosť možné, že tam bude ulievka. Je tam dosť možné, že tam bude ulievka, hej. A majú teraz 3 bóly, 0 strajkov. Napätie sa môže krájať. 1. Čiže 3 bóly, teraz akékoľvek bebečko je bod. A je to vyrovnáno. A máme to No, tak situácia sa zvlášť zmenila na kritickú.